Ak nás sledujete v premiére, môžem povedať, že sa nám už pomaly zvíkendieva a s víkendom sa možno podaktorým spája aj vyvetranie si hlavy v dobrom bare či na diskotéke. No a tí o trochu skôr narodení si ale môžu položiť otázku. Sú vôbec tie dnešné diskotéky tým, čo bývali? Svet diskoték pred takými, dajme tomu 20 či 30 rokmi, bol úplne iný. Mal také svojské čaro. No a do tohto sveta sa, ak dovolíte, dnes na chvíľu dostaneme spolu s človekom, ktorý má k tomu čo povedať. Je ním môj dlhoročný kamarát, bývalý kolega, DJ, moderátor Roman Flebo Juhas. Vítam ťa u nás, ahoj. Ďakujem pekne. Snáď diváci odpustia, že si budeme týkať, keďže sa už nejaký ten piatok poznáme. Flebo, okrem toho, čo som teda všetko v úvode vymenoval, si tak trochu aj teraz už asi pol roka spisovateľom, pretože pred pol rokom približne ti vyšla kniha DJ historky z kultových bratislavských barov. My si v nej neskôr troška virtuálne zalistujeme. Ona je plná takých tých pikantných príbehov z tých divokých aj 90. rokov diskoték. No ale mňa by skôr zaujalo to, ako ty si sa dostal k DJingu, k diskotékom ako takým. Píšem to všetko v tej spomínanej knihe. Chcel by som najprv zdôrazniť, že nepokladám sa za spisovateľa. Je to moja prvá kniha, ktorú som napísal po 50-ke. A napísal som tú knihu vlastne tak, že som bol v nejakom rozpoložení, že som nejak nemal čo robiť, mal som COVID pred rokom, tak som dva týždne bol len tak doma a začal som si tak spísať tie spomienky na tie diskotéky z 80. a 90. rokov, na ktoré sa pýtaš. A nakoniec ma z veľkého vydavateľstva oslovili, keď videli ukážku z toho v jednom blogu, že by si to radi vydali. A potom z ničoho nič vyšla táto knižka, ktorá sa údajne veľmi dobre predáva, čo ma veľmi teší. Takže našla si priaznivcov. K tvojej otázke. Ja som robil DJ-kea v 80. rokoch a v 90. rokoch v klube. A to sú veľmi rozdielne obdobia, pretože v 80. rokoch to boli tzv. Tie socialistické diskotéky. A v 90. rokoch, kedy už prišla tá revolúcia, bola tu vlastne sloboda a pluralita, ale zase mala to tú veľmi nepríjemnú stránku, že vzniklo tu strašne veľa mafiánskych združení a proste v tomto hlavnom meste, v ktorom som ja pôsobil v tých lepších baroch, tak bol problém v tom, že tu boli tí výpalníci a tí všelijakí mafiáni, čiže strpčovali život nielen návštevníkom diskoték a majiteľom diskoték, ale aj nám, DJ-kom. Ako sa ti teda podarilo preraziť? Aké boli tie začiatky? Čo všetko si musel vybaviť? Ako to bolo s aparatúrou? Ako to bolo so zháňaním hudobných nosičov? Dobrá otázka. Začiatky moje boli v polovici 80. rokov za toho spomínaného socializmu. Ak ste chceli byť za socializmu disc-jockey, alebo vtedy sa to nazývalo, že diskotékar, tak ste najprv museli mať tzv. Osvedčenie. To znamená, že museli ste absolvovať tzv. Skúšky, kde vás na nejakom miestnom národnom výbore alebo na nejakom kultúrnom stredisku tu v Bratislave alebo kdekoľvek na Slovensku alebo v Čechách skúšala komisia 5-6 ľudí, ktorí boli väčšinou vo veku 60 rokov, boli to stranickí funkcionári, pre ktorých ste sa postavili a 15 minút ste im ukazovali, že ako robíte tú diskotéku. A títo ľudia v tých oblekoch vám to osvedčenie buď vydali, alebo aj nie. Mne ho na prvýkrát napríklad nevydali. Aha. Ako z nejakých dôvodov pozerali na mňa a potom povedali, že súdruh, príďte o rok, že nedáme vám ho. No a potom som prišiel, pretože tá moja vášeň pre tú populárnu hudbu bola taká veľká, že ma to neodradilo a prišiel som o rok a oni mi už to osvedčenie dali. Začínal si v akých kluboch v tých 80. rokoch? Aké boli také najvychytenejšie? Mohol si si hrať vtedy, čo si chcel? Alebo tiež to bolo pod nejakým drobnohľadom, tá tvoja následná produkcia hudobná? Začínal som na dedinských diskotékach, ako dedinský disc-jockey, a potom som sa v tej druhej polovici 80. rokov dostal do bratislavských klubov a mal som také šťastie, že som hrával v takých tých celkom vychytených kluboch, ako boli napríklad Jalta Bar, CKM alebo v Dúbravke bol veľmi populárny podnik Saratov, kde som bol akože rezortný disc-jockey, hrával som tam pomerne dlhé obdobie. A problémom bolo zohnať tie nahrávky, na čo sa pýtaš, lebo vtedy tie nahrávky sa dali zohnať len tak, že vám niekto tie gramoplatne priniesol zo západu, alebo proste ste si v horšom prípade nahrali z rády a púšťali ste to z kaziet. Čiže zohnať nahrávky bol veľký problém. Zháňalo sa to napríklad na burzách gramoplatní, ktoré boli v tomto meste a tak ďalej. A
k tej tvojej otázke, áno, bolo to limitované tým, že naozaj chodievali isté kontroly na tie diskotéky, takisto znova z nejakých stranických funkcionárov, ktorí kontrolovali, či nehráte len americkú tvorbu. Pretože ja, keď som dostal to DJ-ské oprávnenie, že môžem byť diskotékar, tak ja som musel byť uzrozumený s tým, že musím hrať 70% socialistickej produkcie. To znamená, a ty si aj zaujal predovšetkým asi tú komisiu. Jasné, že na tej komisii som to všetko oklamal a hral som tam Mariku Gombitovú a Elan, akože to hrám na tých diskotékach, ale ty si možno spomínaš, že realita bola úplne iná. Keď si proste prišiel do bratislavského diskoklubu v druhej polovici 80-tych rokov, tak ja osobne som nikdy nebol konfrontovaný s tým, že by som tam hral socialistickú tvorbu. Hral som Michael Jacksona, Whitney Houston, hral som proste to, čo sa hralo v kluboch v Mníchove alebo v Londýne. Potom už sa to obdobie trocha ukľudnilo, mám na mysli teda, čo sa týka kontroly tej hudby, to už hovorím, pomaly sa dostávame na ten prelom tých 80-tych, 90-tych rokov. Tam už to bolo lepšie, aká produkcia vtedy tak najviac frčala na tých diskotékach 90-tych rokov. Je to pravda. Za tej éry toho, tej perestrojky, keď nastúpil ten pán Gorbačov v Sovietskom zväze, tak naozaj prišlo k tomu, že som si všimol, že už niekedy v roku 88-89 už menej chodili tie kontroly a naozaj sme mohli hrať viac menej slobodne. Nespomínam si, že by ma niekto kontroloval, čo hrám na konci 80-tych rokov. Čiže prišlo k tomu obdobiu, že sme už boli v tomto smere, čo sa týka výberu hudby, viac slobodní. Prejdeme k takým tým legendárnym teraz klubom 90-tych rokov, kde sa sem tam už zhromažďovali ľudovo povedané mafiáni a zvláštne živly. Ako toto obdobie teba ovplyvnilo a máš aj nejaké prípadne zlé skúsenosti s návštevami týchto mafiánov? Napríklad Queen's Pub, veľmi vychytený bývalý podnik, Charlie's Pub. Povedz o niečo aj o tomto tvojom pôsobení. Je to pravda. O tom je majorita tej mojej knihy, sú skúsenosti a príhody väčšinou s týmito mafiánmi z 90-tych rokov a práve z tých dvoch podnikov, ktoré si spomenul, kde som ja bol disc jockey a to bol Queen's Pub, kde som bol od roku 92 do 94 a potom od roku 94 až do konca mojej klubovej disc jockeyskej kariéry do roku 2002 až do zavretia toho podniku, teda 8 rokov som hral v tom Charlie's Pub, kde som bol neskôr aj prevádzkar alebo manažer toho podniku. To znamená, že áno, tieto dva podniky boli veľmi vychytené, najmä ten Charlie's Pub, ak si spomínam, pretože bol rozlohovo veľký, tak tam sme nemali piatok, sobotu pod 1000 platiacich ľudí, čo je podľa môjho názoru strašne veľa. Nemyslím si, že v tom období v 90-tych rokoch bol konkurencia schopný nejaký iný podnik v Bratislave, čo sa týka návštevnosti a samozrejme aj tržby. Čiže naozaj celá tá bratislavská mládež chodievala do toho Charlie's, kde sme sa snažili hrať dobrú hudbu a kde proste bolo hrozne veľa ľudí. Zasa tam bol ten nepríjemný aspekt, že tam boli často tí ľudia, ktorých ja som prezýval, že zločinci, ktorí tam proste prišli a robili tam zlobu, mali sme tam na to security, ktorý zase bola tá druhá stránka, že občas bývali krúti. Čiže áno, tá horšia stránka celého tohto obdobia, ktoré inak bolo príjemné, lebo tu bola sloboda, mohli sme slobodne hrať, ľudia sa bavili výborne na tých diskotékach. Problém bol občas tie bitky alebo tie násilnosti, ktoré sa tam odohrávali. Keďže v tom období, v tejto krajine, najmä v prvej polovici 90-tych rokov, bolo tak trochu bezprávie a bezvládie. To znamená, že napríklad môj šéf, majiteľ toho Charlie's Pubu, bol rakúsky štátny občan. On vôbec nepočítal s tým, že tu ho bude niekto vydierať, že on musí platiť výpalne nejakým zločineckým skupinám, lebo to v Rakúsku neexistovalo. Čiže aj on musel sa proste adaptovať na tú novú situáciu a pochopil veľmi skoro, že pomoc napríklad v policajnom zbore sa nedočka. V tom období tej prvej polovice 90-tych rokov akože v tomto smere tu bola dosť anarchia. Bola tam dosť veľká chobotnica, by som povedal. Hej. Všetko bolo poprepájané. Vieš aj nejaký konkrétny prípad uviesť, možno niečo z knižky prezradiť, v krátkosti nejaký príbeh, čo sa ti stal? Vieme, že v bývalom podniku Queen's Pub z 90-tych rokov sa častokrát vyskytovala taká postavička známa pod menom Tuti. Častokrát tam narobil problémy, čo som započul, a ty si ho aj osobne poznal. Bol si pri tom, skús nejakú historku z tohto obdobia? Práve tejto postavičke, ktorú si spomenul, venujem pomerne veľký úsek tej knihy. Je to človek, ktorý najmä disc jockeyov teda šikanoval poriadne. A ja tým, že som bol v tých kluboch, kde on rád chodil, tak som tam s ním zažil situácie, ktoré sú až neuveriteľné. Čo ten človek robil a akou formou dokázal on so skupinou tých svojich goril, ktoré s ním chodili vo veľkom množstve,
tak tento človek naozaj bol neuveriteľne vulgárny a neuveriteľne akože nebezpečný. Vedel som, že si s ním takmer nikto nevedel poradiť. To znamená, že prišiel do toho klubu, rozbehol sa rovno k tomu DJ-kovi, teda ku mne, a ja som mu napríklad Michaela Jacksona, lebo to bol jeho obľúbený interpret, musel hrať dokola, treba z dopol 8 rána. Pod hrozbou toho, že to neprežije. Ale mal dobrý vkus zase na tvojej strane. No ale akože dokola. Išlo tam doslova aj o nejaký fyzický nátlak? Ja sa musím priznať, že ja som to vždy nejako ustál, aj keď teda so šťastím, že ten človek, akože tým, že ja som mu akože veľmi submisívne hral tie pesničky, ktoré on chcel, tak ma nechal prežiť. Ale akože už len to, že máte byť DJ do 3. rána a hráte niekomu do 7:30, ktorý tam pred vami fetuje, pije a robí zlobu a bije nevinných ľudí, tak akože tie situácie sú také, že by som ich už nechcel zažiť. Vyhrotila sa tam situácia, keď sme pri tom Quince, že sa tam aj strieľalo napríklad? Ja som započul, že keď ten Tuti bol opitý, začal strieľať do vzduchu z deviny. To som zažil skôr v tom Charlie's pube, aby som sa priznal, že proste púšťal som, bol tam veľmi populárny track od filmu Pulp Fiction, takáto úvodná znielka, a proste jedna skupina tých ľudí z tej bandy, tých tzv. Diničovcov, tak tam proste do toho začal len tak strieľať. Tam, kde bola hromada tých ľudí, dokonca sa nejaká odrazená gúka niekomu zarezala do nohy. Čiže tie situácie sú také, ako naozaj vo filme Pulp Fiction. Nebezpečné zvukové efekty, čo sa tej strieľby týka, napriek tej nebezpečnej atmosfére v tých hlavne 90. rokoch, o ktorých teraz hovoríme, v súvislosti na spomienky na diskotéky. Predsa len to obdobie malo také svoje čaro. Predsa len taký ten esprit, ako sa hovorí. Tak skús z tvojho pohľadu DJ-a povedať, čo tým dnešným diskotékam, ktoré zažívame, chýba. Čo tie diskotéky predtým mali a čo tie dnešné nemajú? Na túto otázku môžem odpovedať len subjektívne, pretože ja už dnes nie som aktuálny DJ-ke. Čiže ja už neviem posúdiť, že ako dnes v roku 2022 prebiehajú diskotéky, aká tam je nálada. Ja to neviem posúdiť, ja tam už nechodím. Tvoj názor, lebo si odžil na diskotékach svoje, a myslím, že je dosť zaujímavý. Ja len proste som v kontakte s tými súčasnými DJ-mi, hej, keďže sa celý život venujem populárnej hudbe, a tí ľudia mi vravia, že sa tí ľudia bavia menej, ako sa bavili niekedy, že už to nie je také spontánne. Aj keď sme si spomenuli, že v tých 90. rokoch tam boli tieto nebezpečné krimi, aspekty, tak zasa tá nálada, tá atmosféra v tých kluboch bola úžasná. To bolo také, že ja keď som tam hral nejaké populárne pesničky, tak tam 900 ľudí vylieslo na stoli a bavili sa ľudia, ktorí dnes riadia túto krajinu, ktorí sedia v Národnej rade, vo vláde alebo riadia toto mesto. Tak tí ľudia sa bavili úžasne. Proste tí ľudia boli vtedy v tom najlepšom veku. Bola tu úžasná atmosféra toho, že tu bola tá sloboda. Čiže v tomto ohľade to bolo fantastické. Potom tam bola tá druhá časť, ktorú som spomenul predtým, že to boli tie kriminálne elementy, ktoré jednoducho robili šarapatu v tomto meste. Čo by mal mať podľa teba kvalitný DJ, aby zaujal svojou produkciou publikum? To je dobrá otázka takisto. DJ v mojom období v 80-tych, 90-tych rokoch napríklad, jeho kvalita sa určovala aj tým, aké nahrávky mal. Lebo v 80-tych rokoch, aby ste vy mali novú Madonu, ktorá vyšla deň predtým, ale tí ľudia ju už chceli počuť. Tak odkiaľ to zožaniete? Tento aspekt samozrejme dnes úplne odpadol, pretože dnes každý človek v tomto meste a v tejto krajine môže mať tie náhrávky hneď. Takto. Čiže to je všetko preč. Čiže dnes by ten DJ, podľa môjho názoru, a to platí aj pre dobu minulú aj súčasnú, mal mať hlavne feeling na to, ako mixovať tie veci, čo hrať tým ľuďom, aby vedel vycítiť afinitu tých jednotlivých pesniček, na čo sa tí ľudia budú baviť. To znamená, to je veľmi dôležité, akože nebyť edukatívny, ale skôr mať ten feeling na to, aby bola dobrá zábava. Ja sa už veľmi teším, keď si riadne prečítam tvoju knihu. Ja sa bez mučenia priznám, nedostal som sa ešte k listovaniu v tej knihe, ale teším sa na to. Verím, že naši diváci tiež vedia si ju nájsť na pultoch kníhkupectiev ešte stále. DJ historky z kultových bratislavských barov, tak sa nazýva. Ale môžeme už teraz prezradiť, že sa chystá pokračovanie, takže diváci sa majú na čo tešiť, ak ich táto knižka zaujme. Verím, že áno. No, je to pravda. Tá knižka, o ktorej hovoríme, je veľmi úzka, je útla. Prečítaš ju veľmi rýchlo, aj každý teda váš divák. A jedinú kritiku, ktorú ja dostal, ja som sa veľmi bál, pretože, ako som už povedal, nepokladám sa za spisovateľa, ale vravia mi, že tá kniha je akože veľmi pútavá od prvej strany po poslednú. Chcel by som ešte povedať, že tá kniha je celá pravdivá. Čiže tam nie je žiadna fikcia. To sú true stories, to sú pravdivé príbehy. A
Jedinú kritiku, ktorú som zožal, je tá, že tá kniha je úzka, že je proste útla a že proste trebalo by ešte pokračovanie. Mm-hmm. A preto som sa teda rozhodol, že som zhalobil ešte v pamäti nejaké ďalšie historky. Stretol som sa s kolegami, s ktorými som v tom období 90. rokov bol a oni ma tak trochu inšpirovali, čo všetko sa tam ešte udialo v tých baroch a kluboch. A rozhodol som sa teda, že by som ešte napísal druhý diel. Som už asi v polovičke tej knihy. To znamená, že pracujem na tom, aby prišlo aj pokračovanie. Kedy to tak tipuješ, že by mohla byť? Ja si myslím, že by to mohlo vyjsť na sklonku tohto roku. Na sklonku tohto roku. Určite je o čom písať, no aj je o čom hovoriť. Keby nás čas netlačil, mohli by sme tu byť aj do rána. Pretože tie diskotékové časy sú naozaj bohaté na mnoho príbehov. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Flebo, že si nám aspoň troška načrtol, čo našich divákov, keď si zalistujú v knihe, čaká. A samozrejme ďakujem aj za milú návštevu štúdiu. Nech sa ti darí, všetko dobré. Ja ďakujem za pozvanie. Maj sa pekne, ahoj. Vážení diváci, ak ste spolu s nami zažili tak trochu deja vu a zaspomínali si aj na svoju diskotékovú mladosť, tak sme len radi, rovnako ako že sme mohli u nás v štúdiu privítať DJ-a, moderátora Romana Fleba Juhása, ktorý okrem iného predstavil aj svoju knihu zo sveta bratislavských diskoték.